Je toto možné vnímať, čo som povedal, aj ako apel na pána ministra Kaliňáka osobitne a pána ministra Žigu, aby vysvetlili, aký postoj záujmu voči zodpovedným úradníkom, zodpovedným činovníkom štátneho aparátu, ktorý tam stál a pozeral sa na porušovanie zákona. V tomto prípade naozaj nešlo o žiadnu naliehavú príčinu, pre ktorú by to rúbanie malo pokračovať. To nebolo hasenie horiaceho domu, kde by policajt povedal, no nehajte teraz hasenie a dom by medzi tým zhorel. Toto kľudne mohlo byť prerušené a preskúmané. Navrhujeme aspoň čiastočne systémové riešenia na území mesta pomerne jednoduchým riešením, ktoré, dá sa povedať, bude závisieť výhradne od ochoty vlády, či sa rozhodne pre takéto riešenie, je zverenie všetkých lesov, ktoré sú na území mesta Bratislava vo vlastníctve štátu a v správe štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky s generálnym riaditeľstvom v Banskej Bystrici, tak všetky tieto lesy by sme chceli, aby boli zverené prevedené do majetku mesta Bratislava a zverené do správy mestskej organizácie Mestské lesy Bratislava. Z hľadiska kontroly, čo sa v týchto lesoch bude diať, najmä pokiaľ ide o prípadné budúce zámeny alebo dokonca predaje pozemkov. Tým, že tieto pozemky boli vo vlastníctve štátu a správe štátnych lesov, tá zámena pozemkov sa udiala prakticky bez kontroly verejnosti a bez možnosti volených zástupcov verejnosti túto zámenu ovplyvniť. V prípade, že by toto boli mestské lesy, prípadný výrub takéhoto rozsahu, prípadné vyňatie z kategórie lesa alebo prípadná zámena, všetko by muselo prejsť cez mestské zastupiteľstvo. Znovu teda potvrdzujeme, že spoločne sa budeme zasadzovať za prevedenie lesov pod kontrolu samosprávy a v prípade, že vláda ani na túto výzvu nebude nejak reagovať, tak pokúsime sa presvedčiť Bratislavčanov, aby jej poslali odkaz, že si to naozaj prajú. Záležitosť, ktorá sa týka 50 000 občanov, ktorí podpísali petíciu za ochranu mestských lesov, ale aj lesov v prírodných rezerváciách. Táto petícia dáva jasne najavo, že obyvatelia Slovenska si neprajú drancovanie lesov a to, čo sa deje na Slovensku v súčasnosti, že sa vyvážajú kamiónmi a vlakmi lesy zo Slovenska v nepriamej úmere, ako lesy prirastajú. Tá nepriama úmera nám jasne dáva najavo, že dochádza k ničeniu slovenských lesov a príčina je nielen v záujme developerov o pozemky, ale žiaľ aj veľmi nesprávne nastavená dotačná politika pre podporovanie drevoštiepky, kde vlastne každý z nás z našich vlastných daní platí za rúbanie lesov a ich pálenie v firmách, ktoré drevoštiepku spracujú. Obvod Úrad životného prostredia ale rozhodol, že to posudzovať nebude, napriek tomu, že táto zmena funkcionality 20 hektárov lesa sa dotýka chráneného vtáčieho územia a sa dotýka území európskeho významu. Čiže to je už niečo, s čím by sa mohla aj zaoberať Európska komisia, pretože tu je naozaj zásadný vplyv do životného prostredia a náš štátny orgán, ktorý je na to primárne určený, aby to životné prostredie chránil, na to vydal stanovisko, že jeho to nezaujíma a on to posudzovať nebude. Čiže následne sme využili zase naše občianske práva, voči tomu rozhodnutiu sme podali žalobu na súde, v súčasnosti prebieha konanie na Krajskom súde Bratislava. Založili sme aj občianske združenie, pretože sme potrebovali komunikovať túto skutočnosť s občanmi mesta. Nazvali sme ho občianske združenie Stúpava na hlas a na našej internetovej stránke zverejňujeme stanoviska štátnych orgánov k tomuto nezmyselnému barbarskému činu, ktorý sa tu chystal. A musím povedať aj to, že väčšina štátnych orgánov sa postavila proti zmene územného plánu, čiže proti výrubu 20 hektárov lesa v Stúpave. V súčasnosti
sa snažíme túto záležitosť odkomunikovať a keď som hovoril, že tie udalosti v Stupave sú ako keby cez kopírák spojené s týmito udalostiami na Kolibe, tak je to hlavne tým, že tiež došlo k zámene lesných pozemkov. Začalo to tým, že developer nadobudol v Šejdikových Humenciach okolo 220 000 m2 lesa a potom si za čudesných okolností vybavil výmenu tohto lesa za les v Stupave. Čiže za les, ktorý je zhruba 18 až 20 minút vzdialený od centra Bratislavy, ktorý získal takouto výmenou. Čiže to je prvá vec, ktorá sa veľmi podobá na Kolibu. Druhá vec je personálne prepojenie. Pretože jeden z tých troch majiteľov pozemkov na Kolibe, pán Mário Karlovský, je zároveň aj členom stavebnej komisie v Stupave. Čiže je členom komisie, ktorá má chrániť kultúrne pamiatky, lesy, životné prostredie mesta, ktorá má posudzovať stavebné konania, či sú v súlade alebo nie sú v súlade so zákonom. Čiže tuto vidíme takisto druhý člen z tých troch spolumajiteľov na Stupave aktivity, má tam pozemky a zostávaný rodinný dom, čiže to prepojenie, ten rukopis je tu daný, doslova aj personálne. Napriek tomu, že územný plán nebol zmenený, začal tam masívny výrub toho lesa v Stupave, ten les bol oplotený. Paragraf 7 zákona o lesoch hovorí, že osoba, ktorá žiada o vyňatie lesa, funkčnej plochy lesa, teda zmenu určenia, musí predložiť zámer využitia. Prečo vlastne žiada to vyňatie? A ten zámer potom posudzuje ten štátny orgán, ktorý dáva k tomu súhlas. Takže prečo žiadali vyňať? Tak to je v tom zámere. Treba ísť na ten štátny orgán, na ten obvodný lesný úrad, ktorý v prípade Koliby dával súhlas na vyňatie, a treba sa pozrieť na základe akých dokumentov tento súhlas dával. Ale toto je už zase vec pre políciu. Dobrý deň všetkým. Ďakujem za slovo. My sme teda, musím povedať, že pozitívny príklad toho, že ja nie som reprezentant žiadneho občianskeho združenia, my sme sa proste dali dokopy partia občanov, ktorí už aj predtým boli dosť aktívni v tej obci. Nám to proste nebolo ľahostajné a my sme teda zatiaľ dosiahli to, že u nás sa nič nerúbe. Tá situácia bola veľmi podobná ako vo obidvoch spomenutých už prípadoch. Takisto tu bol zámer stavať v chránenej krajinnej oblasti Malé Karpaty v rozpore s územným plánom Lozorna v lokalitách, ktoré sú zadefinované ako oddychová relaxačná zóna obce. Developeri, ktorí prichádzajú s takýmito návrhmi za tými starostami, oni prichádzajú s takými veľmi lákavými ponukami, že však keď nám vyhoviete, tak my tej obci niečo zaplatíme. My vám pomôžeme s niečím ešte navyše a mnohí tí starostovia naozaj podliehajú potom, alebo sa aspoň dostávajú do takej situácie, že ako sa majú rozhodnúť, lebo to sú niekedy naozaj desiatky tisíc eur, ktoré tí developeri ponúkajú tým starostom, že im zaplatia nejakú investíciu v obci. A my sme takisto do toho vstúpili až vo chvíli, keď sme dostali akoby na pripomienkovanie dodatok k územnému plánu, samozrejme medzi sviatkami pred rokom, takýmito vianočnými, aby sme ani náhodou to nestihli, ale našťastie teda sa našlo zo pár jednotlivcov, ktorí venovali tomuto vianočné sviatky. My sme si dali urobiť správnu analýzu výkladu stavebného zákona a my sme potom informovali našich poslancov, ktorí zrazu sa dostali k úplne iným informáciám a naozaj začali potom komunikovať ešte viac občanmi, teda nám sa našťastie podarilo zastaviť to, že by sa udial nejaký výrub. A čo sa malo stavať? Mali sa stavať rodinné domy, samozrejme pod názvom Zvernica, a potom dokonca v ďalšom dodatku územného plánu sa mal stavať, tuším, nejaký rekreačný rezort, ako priamo v tých Karpatoch. Čo je pozitívne ešte, možno a snad to ovplyvní aj ďalšie pôsobenie tuto v okolí Bratislavy je, že máme také informácie, tuším, že zo štátnych lesov, že prišli ďalšie požiadavky na zámeny, dokonca vraj 100 hektárov v tom našom katastri v Malých Karpatoch a už ich dávajú preč, ako vôbec sa tým nemienia zaoberať. Takže možno aj vďaka vám, pretože aj nám pomohli aj
médiá začína sa blízkať najlepšie časy.